Cesta k úspechu je beh na dlhé trate, ale ako vidíš, v Deloitte nikdy nebežíš sám. Ako vidím, beh Petra, ktorý sa priatelí s daňovými predpismi, nie je beh cez pokrivené paragrafy. Hľadaný daňový konzultant. Zaujal ma inzerát na daňového konzultanta v spoločnosti Deloitte. V tom čase som pracoval na daňovom úrade a hovorím si, prečo nie? Môžu vôbec niekoho tešiť dane? Jaj áno, daňového konzultanta. Tie cudzie. A čo obnáša práca takého daňového konzultanta? Nie sú to len čísla, Excely a kalkulačka, ako sa môže zdať na prvý pohľad. Sú to aj stretnutia so skúsenejšími kolegami, ako aj klientami a riešenie ich každodenných problémov. Takmer všetky obchodné transakcie majú dnes daňové dosahy. A keďže daňové predpisy sa neustále menia, žiadna nuda. Čo, Peter? Keďže naši klienti sú nároční na nás, musíme byť my nároční na seba. To znamená sledovať zmeny zákonov nielen na Slovensku, ale aj v zahraničí, neustále sa vzdelávať a stále rásť. Peter, aj Deloitte fandia remíze medzi získavaním zručností a spokojnosťou klienta. A čo ma motivuje? Nie je to len spokojnosť klientov, ale ocenenie mojej práce vlastnými kolegami. Pomoc a podpora skúsenejších kolegov je samozrejmosťou. Bonusom, že medzi kolegami našiel Peter aj kopec priateľov. Ešte stále váhaš? Ja by som do toho určite išiel znova. Či už je to skvelý kolektív, neustále vzdelávanie sa, kariérny rast alebo adekvátne ohodnotenie. Čo viac si môžeš na začiatok kariéry želať? Deloitte ti ponúka príležitosť odštartovať perspektívnu kariéru daňového konzultanta. V Deloitte nikdy nebežíš sám. Aj ty môžeš mať svoj vlastný príbeh v Deloitte. Sprav prvý krok už teraz.